Dobrý deň, moje meno je Veronika Roderová, mám 18 rokov a pochádzam z Bratislavy. Študujem na Strednej umeleckej škole scenického výtvarníctva. Už od malička som bola tým dievčaťom, ktoré sa rada hrala o hry a aj do nich vyrábalo levely. Ale neskôr som sa odhodlala vytvoriť aj niečo vlastné. Začala som jednoduchou architektúrou, animáciou pomocou rigging, camera tracking a nakoniec aj simuláciou. Veľmi rada tvorím a rada by som študovala na VŠVU, aby som zväčšila svoje znalosti.